V 2002-2003 roku som začínal ako jeden jediný zamestnanec s víziou, že budem robiť 50 pištolí mesačne. Je jar roku 2011 a spoločnosť Grand Power dáva prácu 56 ľuďom. Teraz robíme mesačne 2200 kusov. Vždycky som sa snažil používať tie najlepšie materiály, aké boli dostupné. To znamená, že všetky naše zbrane sú konštrukčne riešené na báze chrom-nikel-molybdenových ocelí, prípadne chrom-molybdenových ocelí alebo chrom-molybden-vanádových ocelí. Ísť cestou tých najmodernejších vecí, to bol dôvod, prečo ako samé prvé obrábacie centrum som kúpil to najdrahšie, čo bolo na trhu. Obstarovacia cena bola niekde okolo 300 000 eur. Za 5 rokov sme nakúpili 8 obrábacích centier. Investovali sme do vlastného gravírovacieho laseru. No a do budúcnosti, keď sa nám podarí vybudovať vlastný výrobný areál, tak určite sa pustíme aj do výroby plastových dielov. Určite chcem nakúpiť vstrekolisy na lisovanie plastu. A naša vízia v tejto chvíli je, že mohli by sme robiť cirka 4000 pištolí mesačne. Tento rok sme uviedli na trh model Excalibur, ktorý by mal predstavovať nejaký vrchol pištolí v kalibri 9x19. Je to robustný športový špeciál. Tento rok sme uviedli na trh takisto kompaktný model P11, ktorý by mal byť určený na skryté nosenie. Konečne nastal čas, keď už je priestor na model v iných kalibroch ako je 9, to znamená, pôjdeme do tej 45 KCP a rovnako bude pripravená do výroby 40 Smith & Wesson.